Takže ahoj, dnes to bude video s Lolou. Konečne. Možno natočím dog dance, prepáčte, možno natočím dog dancing. Ešte vám dnes natočím bubbles, ale určite vám natočím dog dancing. Takže môžeme začať. Ešte vám natočím Lily s Lolou, jak sa hrajú. Pozrite sa na ten vrtiaky chvost. Jak vrtia. Chvostami. Ja ich priblížim. To sa niekedy hrávajú, keď sa jedna z nich hra. Dobre, Lola, poď. Tak vidíme sa za chvíľu. Tak ešte nie za chvíľu, pozrite sa na to. Pozrite sa na to. Myslím, nie na to, ale na Lolu. Takže za chvíľku sa vidíme. Po treť. Takže už mám umiestnenú kameru. Tak to budeme tiež. Tak to viac. Dobre, takže máme. Lola prišla. Robí sa to tak, že máme najprv úplne prázdnu misku. Úplne. A dáme si sem psa. Berieme pamlsok, ako keby, akože z neho odlomíme. A dáme sem. Ako sa pes dotkne, poviete povel bubbles. Takže znova. Nech ti netečú sliny. Sa opovážiš. Poď. Poď. Bubbles. Áno. Znova dáme. Bubbles. Znova. Bubble. Nie. Môžeš. Bubbles. A znova pochválime psa. Takže ešte raz ukážem. Bubbles. A povieme povel Bubbles. Napustíme trocha vody, vážne len troška. Asi nejak tak, vážne len takú ždibenku. Neviem, či to vidíte, lebo mám tiením. Kúsok proste, hej. Asi podsadiaľ to. Takže môžeme, poď, Loli. No, poď. No, blízko. Bubbles! Šikovná! Dobrá. No, zložím to. To nevie zjesť. No. Áno, ešte raz ukážem. Pes to bude chcieť zobrať. Ja tam dám naozaj teraz iba kúsok, aby som neminala. No, musí spraviť bublinky. Tu sú. No, sprav. Ja budem musieť... No, papaj. Bubbles. Ešte. Áno, takže dáme to z misky, lebo ukážem teraz posledný krát. Môžete tam hodiť, kľudne musíte. Bubbles! Keď pes spraví bublinky, odmeníte psa. Je to najlepšie, lebo vtedy viete, že vie on, že spravil bubbles. Znova dáme vodu. Vážne len troška znova. Vážne len trošička. A znova robíme ten istý postup. Tá voda je chutí, lebo je to ochutená, aj keď by pes nemal, ale to nevadí. No, jedz to. Nevylej to, jak minule.
No žer to. Babus! Lolke to ide, takže ukážem ešte dvakrát. Poď ešte. Nie, nekopaj do toho. No, správ. No, papaj. Nie. On to chce dostať takto. No, papaj. Teraz je to nejak nejde, no. Prepačte. Babus! Dobre. No. Pokvapaj tu všetko. Šikulka. Šikovná si ty, áno. No, tu ešte. Dobre. Ešte raz ukážem. Babus! Šikulka! Už tomu chápe. Veď sa do toho musí dostať a baviť ho to. Takže znova prilejem, ja už tam nalejem všetko, alebo znova dám iba troška, lebo toho je taký moc. No, polovicu som vyliala vedľa. Môžete kľudne potom dolieť ešte viac. Hej, len ja teraz nie, lebo... Babus! Šikolka! On sa pec do toho, len stačí, keď sa do toho dostane. Babus! Keď robí tie bublinky, povedz si ten povel, aby si pes uvedomil, že robí tie bubbles. Že to je to. Takže posledné video natočím, takže ideme. Ešte raz. Bubbles! Poď. Bubbles! Tu je. A tu máš. Áno? Takže ja idem pre vodu. No, mám doliatú vodu, nie je to moc vidieť, ale mám. Takže môžeme ísť na to. No, teraz to iba zožrala. Fuj! Babus! Áno, takže ešte raz. Babus! Babus! Stále hovorím dookola s tým istým tónom. Babus! Takže znova. Babus! Dobre. No, chlapaj všade. No, dobre. No, dobrá. A teraz to ukážem posledný krát. Tu je. Bubbles! Hola, Bubbles! No, ešte to nevie. Bubbles! Na. Bubbles! Dobre! Dobre. Ona tomu nechápe, lebo ona to bez španielsku nevie. Bubbles! Bubbles! Musíte hovoriť čas, lebo neviete, kedy ten pes spraví tie bublinky. Takže je to ťažké celkom. Bubbles! Znova. Bubbles! Dobre. Takže potom už opakujete celý raz dokola a malo by to vypadať potom nejak takto. Bubbles! Áno. Stále tak dookola, opakovať, aby to vedel. A budúce potom video, no sa pritiahne, a budúce video bude potom dog dancing, tak ja dúfam, že sa vám to páčilo a ahoj!